Celoslovenská distribučná zabezpečuje distribúciu elektriny na území Banskobystrického, Žilinského a časti Trenčianskeho kraja. Spravujeme takmer 35 000 km elektrických vedení, ktoré napájajú zhruba 760 000 domácností a firiem. Naša spoločnosť má viac ako storočnú históriu. Ahojte, volám sa Janči a pracujem ako elektrikár údržby. A ja som Martin, pracujem ako elektromontér vedúci skupiny. A čo nás spája? Pracujeme v Stredoslovenskej distribučnej. Aj vďaka našej práci môžete doma svietiť, pozerať televízor či nabíjať telefón. S kolegom Jančím sa poznáme už od strednej školy, spolupracujeme spolu viac ako 15 rokov. Ja ako vedúci skupiny elektromontérov riadím činnosti pri výstavbách rekonštrukcií sieti vysokého napätia, nízkeho napätia a veľmi vysokého napätia. V Stredoslovenskej distribučnej pracujem viac ako 15 rokov. Hneď po skončení strednej školy elektrotechnickej v Žiline som nastúpil do zamestnania na pozíciu elektromontéra, kde som nadobudol nové poznatky a skúsenosti, ktoré som si neskôr preniesol do pozície elektrikára údržby. Ako elektrikári údržby vykonávame na vedeniach a elektrických zariadeniach rôzne údržby, kontroly, merania, revízie. Na tejto práci ma baví práca vo výškach či ťažko dostupných terénoch a v neposlednom rade práca s kolegami. Naša práca nás spája pri odstraňovaní následkov kalamít po búrkach a snehových smršťach. Pri kalamitách sa vždy ukazuje dôležitosť týchto povolaní, pri ktorých je treba správne reagovať. Vyhodnocovať zložité situácie nastávajúce po veterných smršťach a búrkach. Vtedy je potrebné spojiť sily bez rozdielu, na ktorej pozícii zamestnanec pracuje, a tak čo najrýchlejšie a hlavne bezpečne obnoviť dodávky elektrickej energie pre našich odberateľov. Ak sa chceš stať našim kolegom, musíš mať ukončenú strednú odbornú školu elektrotechnickú a minimálne paragraf 21. Vieme ti zabezpečiť rôzne odborné vzdelávania, či už vo forme rozšírenia vodičského preukazu, rôznych školení, práce vo výškach či práce pod napätím alebo absolvovanie pivčického kurzu. Naša práca je zaujímavá a dynamická. Firma nám poskytuje množstvo pracovných benefitov, ako napríklad 7,5 hodinový pracovný čas, 13. plat a množstvo firemných eventov. Pracujeme s modernou technikou a kvalitným náradím. A bezpečnosť je u nás na prvom mieste. Energetika je kľúčový sektor, ktorý sa neustále mení a napreduje. Buď toho súčasťou a pridaj sa k nám.